Tento podcast vám prináša realitná kancelária Direct Real. Pohodlne sa usadte vo vašej pohovke a vypočujte si tú našu. Pohovka! Ahojte, vítajte v ďalšom dieli našej pohovky a mojím dnešným hosťom je úžasná spevačka, úžasný človek a aj moja veľmi dobrá kamarátka a ak náhodou nie si, tak pritakaj. Smejem sa. Dobre. A je ňou Roni. Ahojte. Roni. Ahojte. Áno. Roni. Áno, Roni. Ako sa máš? V rámci možností dobre. Dobre. Tak... Asi to nemám úplne rozvádzať, to už sme tu boli dlho. Áno. Tak mi povedz, prosím ťa, Roni. Čiže pohovka je o tom, že snažím sa vyšťúrať u ľudí veci, ktoré proste sú není úplne, že každý deň o nich hovoria. Takže skús mi povedať, že Roni a malé dievčatko, že aký si bola typ? Malé dievčatko, konkretizuj, že vek. Od 3 do 7. Od 3 do 7. V 3 som začala spievať, skôr ako hovoriť. Fakt? Čiže ty, keď si chcela povedať, že mami, daj mi vodu, si je to zaspievala. Mamina. Nie. Ale akože ešte, keď som nevedela, vieš, že skladať normálne vety, také tie plnohodnotné, tak môj mozog zaznamenával vety z pesniček. Akože nevedela som, čo znamenajú, ale píš, ak počuješ, hovor, ak počuješ, tak ja som proste opakovala a všetci píšu, veta, ale pritom som nikdy vetu nejak ešte, akože skladala som nejaké vety, jak trojročné, ale nie také proste normálne pesničkové. Takže toto sa u mňa dialo a potom som krádla rožky. Super. Bila som deti, keď mi nechceli dať ich rožok. Ale není to na tebe vidieť. Že som tyran? Alebo... Nie, že si tučná. Jaj, ďakujem. Akože teraz som začala priberať, ale zhádzujem to na antikoncepciu, takže... Ale mohla by si trochu pribrať, nie? Akože som za, ale mohla by som asi aj spevniť po priberaní, vieš? Že nech sa to na to, také prosím ťa. aj bavé. A dobre, a v škole teda si, okrem toho, že si bola tyran a dosť pazravá, ako ti to v škole išlo? No v škôlke som bola super. Ja sa pýtam na školu. Ale aj v škole som bola fajn, takže prvý stupeň bol fajn, tam nebolo úplne, že čo zlé, nebola som nejaký prepadávač. Aj sa mi darilo, aj som ich chcela učiť. No potom došiel druhý stupeň, prvé lásky, telenovely, vieš, zlomené srdcia a jeden partner, dve partnerky, poligamia. Chápem. Ty už veku, v 10 ty si bola už akože dopredu si vedela, že jak to pôjde u nás, hej? Hej, ja som vedela, kam chcem ísť, že showbiznis ma čaká, že môžem sa pripraviť na to. Hej. Nech vieš, ako to funguje. Hej. A čo bol tvoj obľúbený predmet v škole? Obľúbený predmet... Asi výtvarná na podiv, že nebola to hudobná, to som úplne akože... Prepáč, ale akože hudobná výchova na základnej škole, teda neviem ako u vás, ale nám doniesli, že kúpte si notový zošit a asi 14 hodín sme sa učili robiť huslový kľúč. Aha, áno, akože na základnej úplne v prvom tom stupne áno, ale my sme mali, že dobrú učiteľku hudobnej, ktorá, my sme robili na základke muzikály. Vieš, akože bolo to také, že v rámci dobrovoľného nejakého akože účinkovania, ale aj na tej hudobnej ona bola tak, že ona mala fakt tú hudbu rada. Akože veľa ľudí ju tam nemalo rado, lebo bola taká tá prísna učiteľka, ktorá sa naozaj snažila vštepiť tým ľuďom nejakú akože hudobnú výchovu. Ale my sme si ju veľmi obľúbili, lebo však predsa len vo voľnom čase s nami robila muzikály, mohli sme sa tomu venovať aj dramaturgiu a dramatické krúžky a takéto veci, že si sa naučil akože mimo obyčajnej hudobnej, že to, čo vlastne využívam ja v živote, že som tam mohla ako keby rozvíjať, ani nie, že nás to učila, ale viedla nás k tomu, čo bolo super, že tie deti si mohli rozvíjať aj túto stránku, takže pozdravujem na Fandliho pani učiteľku Nevedelovú. Dobre, a ja. A ty si jedináčik, že? Áno. A mala si niekedy takú potrebu, že si vymýšľala akože súrodencov? Lebo niektorí to robia, že mali takých imaginárnych kamarátov alebo súrodencov. Toto som nemala. Nemám o tom teda záznam v hlave. Možno som to vytlačila, možno to bolo. Ale ja som mala akože že stále okolo seba veľa ľudí. Takže som asi nemusela mať túto potrebu nejak si to vymýšľať. Ale akože nemala som okolo seba, že úplne dobrých kamarátov vždy. Ale mala som ich. Chápem. A myslíš si, že si ľahko ovplyvniteľná? Záleží ako kým. Nemôžem povedať, že vôbec nie. Myslím si, že mám akože dosť tvrdú hlavu, že keď si za niečím stojím, tak akože ma neovplyvní niekto. Keď len tak akože niekto, hej, že čo mi nie je úplne blízky. Ale určite sú situácie, kedy ma niekto dokáže ovplyvniť. Vo veciach, ktorých nemám napríklad toľko informácií alebo dostatočné vzdelanie, že sa nechám ovplyvniť niekým, kto je inteligentnejší, vzdelaný v tej oblasti. A niekedy samozrejme aj nie úplne vhodnými ľuďmi alebo vhodnými vplyvmi. Proste
som človek, Jasné. tiež sa mi stane, hej, ale snažím sa si vždy nejak získať akože informácie skôr, ako si utvorím hociaký názor a urobiť si vlastne vlastný názor, ako sa nechať úplne ovplyvniť niekoho názorom. A rozumiem tomu, myslím si, že to je celkom akože dobrý postoj, aj keď nie podľa mňa, že vždy sa to dá realizovať. Áno, hovorím, že Áno. stane sa hockedy, vieš, že... Áno, viem. Ale vieš, čo by ma zaujímalo, že kto bol ten prvý, ktorý ťa presvedčil o tom, že vlastne máš ísť na túto ako keby hudobnú scénu, alebo že máš sa tomu venovať? No asi rodičia. Vieš, ešte mamina s tatinom, keď som akože malinka spievala, tak oni ma tak akože do hudobných krúžkov. Akože môj input bol, že teda akože ma to baví, idem niekam. A oni ma v tom veľmi podporovali. Takže od nich to išlo. A potom ja som môj najlepší kamarát, lebo ja by som to vlastne ani nebola, keby že nejdem na jeden casting. To bolo ešte, však som mala Forsa, mám vlastne skupinu a to celé vzniklo, takže bol casting, môžem hovoriť mediálne. Môžeš všetko, jasné. A bol casting do Jojky, do paneláku. Aha. Že proste kapela a chceli tam speváčku, gitaristov, bla, že proste na pár častí, že sa dojsť ukázať. Tak bol casting. No, neurobila sa kapela, urobila sa vokálna kapela. Aha. Lebo neboli akože dostatočné... Nebolo dosť akože nástrojov, hej? Áno, takže páčili sa speváčky, tak spravili vokálnu kapelu, ktorá teda účinkovala v tom paneláku. No ale akože na začiatok tohto celého, tak vzniklo Forsaman, ale nebyť môjho najlepšieho kamaráta Tomáša Benka, tak sa tam nedostanem, lebo ja som predtým bola v Superstar, kde som vypadla v 50-ke. A pre mňa si sa bola tým... v Superstar? Fakt? V ktorom ročníku? To bol taký ročník, úplne to veľa ľudí nepamätá, že Sabina Kšováková to vyhrala. Počkej, to bol tam ten jej brat? To nebol, tá Sabina nemala takého menšieho brata? Nie, to bolo, že... To je roky ešte potom. Aha, tak... Ja som bola, že fakt dávno, to je 11 rokov dozadu. Tak Sabinu Kšovákovú asi... Taká rockerka, ona takto rozprávala a potom strašne dala. Strašne spievala, jak Janis Joplin. Aha, už viem. V tejto Superstar. Už viem. No a tam som vypadla aj v 50-ke a dostala som z toho takú strašnú depresiu a ono to bolo akože naozaj zložité v tej Superstar. Tam ti dali akože fakt zabrať, my sme tam nespali. Mali sme mať 2 kola, nakoniec boli z toho 3 kola. Vieš, že strašný stres na 17-ročné decko to bolo, že ja som nečakala a strašne ma z toho povypínalo. Potom aj došli úzkosti, všetko možné sa mi pospájalo. No a ja som povedala, že už v živote nikam, že ja a hudba proste doma. Dokonca ja som proste, že pol roka vôbec nespievala, čo ja som spievala, že všade. Ťa to zablokovalo úplne. Totálna trauma. Akože tie súťaže sú v niečom dobré, ale v niečom ťa vedia, že totálne proste zničiť. A ja som bola presne ten príklad, ktorý to proste neuniesol a nebolo to úplne vtedy... Všetko je na niečo dobré, ale vtedy ma to akože naozaj že zničilo. A vieš aj, vieš aj dôvod, že prečo vlastne ťa vyhodili v tej 50-ke? Jasné, akože malo to zmysel, hej. Normálne, keď sa na to teraz pozriem, tak ja som spievala, opäť to dnes pamätám, Eva Farná bola v porote a každý porodca vlastne mal svoju skupinku a vyberal im pesničku, ktorá bola úplne nová. Nejaká proste rádiovka, hej. A vtedy to nebolo úplne tak, že si mal streamy a púšťal si to dokola. Že si to poznal, hej. Čiže si to začul niekde v rádiu a akože vedel si, ale nepoznal si to. A jakú si mala pesničku? Pink Try. Neznašam tú pesničku dodnes. Viem si predstaviť. Hej, akože pekná pesnička, ale fuzle. Túto pesničku som dostala a mali sme na to hodinu alebo 2, nechcem povedať úplne. Akože bolo to fakt, že malý čas na to, aby si sa naučil text, melódiu, do toho ten stres, že ty už si myslel, že už ideš domov, lebo my už sme mali mať akože tí, čo postupili a vymysleli, že ešte jedno kolo sa natočí. Takže stres, panika, noc, to bolo proste, že v noci už točené. Tak hlavne mladý človek vyčerpaný, všetko dokopy. A hlavne vieš, že kamery, ja som s tým živote nemala skúsenosť, proste kamery, tam bol, že produkčný tím, stav, vieš, furt tam niekto lietal, nejedol si, lebo nevedel si, koľko tam budeš, kedy odídeš. Celé to bolo také strašne messy. A vyšla som na pódium a tam bola akože čítačka. Že si mohla ten text. Áno, že akože nebol to ich problém, že oni ti chceli nejak akože pomôcť, lenže ako náhle sa dostane človek do extrémneho stresu, tebe vypadávajú proste základné funkcie. Jasné. Že ako videnie, vnímanie, niekedy dýchanie. Presne, niekto na teba rozpráva, ty pozerá, že po španielsky na teba rozpráva, reálne nerozumieš, že o čom. Jasné. No a mne vypadlo, že som pozerala na tú čítačku a nevedela som to, že čo to je za slovo. Môj mozog to proste vôbec nespracoval, čiže mne, že odpojilo. A ja som proste začala spievať a potom, že nič. A Ondřej Soukup tam bol a on akože bol taký, že dosť môj fanda. Tak bol taký, že no poď ešte, ne? Že tak som ešte raz išla
A úplne som sa roztriasla, ale tak, že už som nevedela stáť. To už a ja, potom že presne príde ten blok. A... skip a on, že chápe, proste, že nebudú ma vôbec naťahovať. A už som vedela, akože, že nič. Čiže malo to svoje opodstatnenie, bolo to, že neopodstatnené. Nemôžeš postúpiť, keď nič nezaspievaš. Jasné. Logicky, hej, tie kola sú tam na to. Oni nemôžu súdiť na tom, na základe, že si spieval predtým dobre. Logicky. Ale teda dosť mi to akože naubližovalo psychicky. A veľmi to aj pomohlo do budúcna. Jasne. No každopádne tento Tomáš Benko ma donútil ísť na casting. No že ja som do poslednej chvíle hovorila, že nejdem. Jasne. Ja tam nebudem. Ja tam nejdem. Ja, že fú, že ja nebudem spievať. Čavo ráno po mňa došiel na aute, že a ideme. Alebo autobusom, ešte neviem, už si nepamätám. Proste, že ideme. Došlo na autobuse pre teba. Áno, červený Mercedes. A tak. No, išli sme tam, proste hovorím, že dobre, tak spravíme si aspoň deň, hej, že išli do Bratislavy, vieš, my Pezinčania, čo? Jasné, veľká dedina, chápem, jasné. Hej, tak my do Bratislavy, vieš, fotky, všetko sme si robili. No a nejak som postupila. A to ti vrátilo ti to sebavedomie vieš, trošku? Vieš, to práve, že vôbec. Fakt? Ja som bola, že tak rozbitá, že ja som to sebavedomie začala riešiť. Ja som však úzkosti celý čas mala. To som riešila vlastne s psychiatrom, blablabla. Čiže to sebavedomie som musela budovať až na nejakom základe, že psychickom dobrom. Jasne. A nemala som základ dobrý psychicky, čiže kde sebavedomie som mohla budovať. Čiže to išlo tak veľmi postupne, že tešila som sa, ale stále som tomu neverila tým, že sa mi stalo hento. Jasné. Že tak si čakala, taká, že zase príde nejaký výhadzov alebo niečo. Áno, že čo dojde, vieš, že až ak prišiel v tom talente, ale to som tak, že v pohode ustala, že už mi to bolo jedno. Ale tam ste boli viaceré v tom talente, tam ste boli ako For Someone, nie? Áno, ale aj tak si tam mala takú tú americkú dream vlnu, vieš, že takú tú hmlu, že áno, môžeš ísť do Vegas a nás proste všetci oslavovali, akí sme proste zahraničné, 4 baby, ktoré naozaj všetky 4 vedeli spievať a bolo to proste iné. A dobre sme vedeli po anglicky, čiže my sme naozaj mohli niečo porobiť aj v tom zahraničí, kebyže sa to podarí. Takže mal si taký stres z toho, aj takú nádej. Áno, hlavne vieš, väčšinou... Ale už som to lepšie zniesla, no. No, najväčší problém je, keď človek tak nejak túži a očakáva, potom to nevidie, tak áno, poznám to. A tým, že už sa mi to stalo, že ja som aj do tej Superstar išla, že fú, proste Leona Lewis, hotovo, Superstar, vieš, hviezda a budem vypredávať štadióny. A toto sa stalo, tak ma to veľmi poučilo do budúcna v očakávaniach. Vo všetkých, presne aj pri tomto talente, že zamrzelo ma to, aj som si poplakala, proste jasné. Ale už ma to tak nezničilo, jak predtým. A predsa len my už sme spolu zostali jak skupina, už sme koncertovali, už sme v podstate aj hrali v tom panele. Akože ja už som mala ako keby nejakú kariéru zaručenú, dajme tomu aspoň na ten čas, pokým som neodišla z tej skupiny. No a toto som sa chcela opýtať, že ako dlho vlastne For Someone fungovalo? 2 roky, 2 niečo. Dobre, a ty si bola prvá, ktorá odišla? Áno. A vieš mi povedať aj prečo? Akože viem, nebolo to nič také závažné, že by niekto čakal, že sa šklbujeme vlasy. Áno, sme 4 baby. Jasné, že tam boli problémy. A mávali ste naraz svoje dni? A vôbec netuším. Lebo to sa hovorí, že keď sú 4 baby strašne, alebo teda viacero bab vedľa pri sebe stále, tak sa vám to spáruje, že si to môžete šerovať. Áno, to je pravda, ale normálne, že netuším. No mala by si to zistiť, že či... Napíšem im, že či náhodou si nepamätajú, že ako mali svoje dni. No, jak som ma dostala. Lebo moja kamoška má presne so mnou teraz, to viem, že sa ma vždy pýta, že kedy. Lebo ja o tom mám záznamy. No, nie. A ja sa pýtam vždy mojej asistentky a Domči Mirgovej, týmto ju pozdravujem, lebo presne v ten istý deň a oni už keď mi založia zle mi až, dobrý večer, takže viem, čo ma čaká. Hej, toto neviem. Dobre, a teda odišla si z For Someone, hej? A čo sa dialo? V mojom živote alebo z For Someone? Nie, v tvojom živote. No... Tam začala akože moja cesta na mne, ako keby na osobnom živote a mojej osobnosti ako takej. Presne to budovanie sebavedomia, lebo opäť som spadla vlastne na dno, akože nikoho nejakou zásluhou, že to není teda, že by som to niekoho išla hádzať, čak ja som od nich odišla. Jasné. Ale nepadla som na úplne psychické dno, len to bolo také, že odstrihla som si zrazu tú kariéru, ktorú som mala rozrobenú. Čiže ja som nemohla teraz ísť spievať For Someone pesničky sama. Vieš, pre 4 napísané, to proste nešlo a svoje pesničky som nemala. A ty by si to zvládla. Aj, takže pri najhoršom by som zavolala niekoho iného, vieš. Ale proste bolo to také. Ja som sa zamestnala vo firme, kde som vymáhala pohľadávky. No, som bola exekútorka, fajne. Chcela som sa zabiť. A
Asi ti verím. Tak, podľa mňa viacerí ťa chceli zabiť. Ale som bola taká milá, ja som volala, akože robila som im kalendáre splátkové, šéf z toho nebol úplne nadšený, lebo už mali platiť, ja som ešte splátkový dala. Ja som bola taký dobrý exekutorik. Ale teda videla som aj túto stranu, že to není proste pre mňa byť zavretý v kancelárii, že ja proste potrebujem tvoriť. Čo som robila aj popri tom, ja som vtedy už robila s Igorom Kmeťom. Áno. A akože tak veľmi postupne to teraz znie, že všetko to bolo naraz, hej. Ale tak to bol proces 2 rokov, kedy ja som sa snažila z tej tmy nejak zdvihnúť a hľadať, že čo vlastne chcem robiť. Ja som vôbec netušila. Vedela som, že to není to, čo som robila s Forsaman, lebo to boli hudby, ktoré síce ma akože bavili, ale nebolo to úplne to, čo som chcela robiť. Takže preto som ja aj odišla, že to není moja cesta. Že vyskúšať niečo iné. Áno. Že milovala som to, vlastne hrať s nimi, spievať s nimi, bolo to super. Aj ten záujem, lebo o nás bol reálne záujem, mediálny, tak prepáč, ľudský. 4 krásne ženy, ktoré vedia spievať. Áno, že veľa bolo otázok, že prečo som to vlastne spravila, lebo som si vlastne odsekla kus chleba, čo je pravda, ale zase som otvorila cestu samej sebe. Hej, ale vo výsledku spätne, keď sa pozrieš, tak to bolo správne rozhodnutie. Určite. Ťažké. Veľmi ťažké, to je proste, že keď odchádzaš z hociakého tímu, je to proste ako rozchod a my sme boli každý jeden deň spolu. No tak potom ste mali krámy spolu určite. No určite. Takže to bolo, že veľmi ťažké a tie 2 roky, čo som vlastne bola akoby zamestnaná a popri tom som sa snažila hľadať, že čo idem robiť, no tak to bolo, že najhoršie, lebo vydávaš a vlastne ľudia nevedia, kto si, lebo nepoznajú ťa. Čiže nemáš ani sponzora, ani nič. Nemáš nič a hlavne vydáš pesničku, nikoho to nezaujíma, lebo že who are you? Vieš, že prečo by som ťa mal počúvať. Našťastie som mala naozaj... Ja už ináč, prepáč, 4-krát som ti išla položiť otázku. A 4-krát som sa k tomu nedostala, lebo najčastejšie komentáre, ktoré mám, že skáčem do rečí, ale keď ma kurník nepustíš k tomu slovu, tak sa ťa to neopýtam. Dobre, tak môžem sa ťa iba niečo opýtať? Áno. Ja som práve zabudla, čo som chcela. Ja neverím. Aha. Počkaj, išla som sa opýtať... Môžem? No, môžeš. No, dobre, išla som sa opýtať, že teda... Aha, viem už, že a kedy nastal ten prelom? Ktorá bola tá pesnička, že vie, že toto bol ten prelom? No, ono to bolo akože na moje neočakávanie, pri každej sa tam dial nejaký prelom, akože pomaly. Lebo ja som vydala vlastne, to nebola moja pesnička, to bola DJ Chingyho, kde som bola ja a Igor Kmeťo. Hej. A niečo to porobilo, lebo proste bol tam Igor Kmeťo, on není neznámy interpret, čiže robilo to niečo a ľudia začali evidovať moje meno. Ešte to nebolo, že vieme, kto je Rony, ale akože už sme začali evidovať. Aj médiá sa opäť začali zaujímať, lebo však zistili, že som vlastne tá členka skupiny, ktorú akože oni poznajú a začali sa zaujímať. Potom bolo dlho ticho a taký veľký prelom vlastne prišiel pri pesničke s Tomím. Je mi to jasné. A to bol, že zrazu hit, kde sme chodili dokonca koncertovať s Tomím. Vieš, že ja s jednou pesničkou som tam bola také miminko, to mi spievala, ja som došla na jednu pesničku, ja sa nevidím na jednu noc. Je ti to jasné? A to bolo tak catchy, on je tak brutálny producent a spisovateľ, teda songwriter, spisovateľ, neviem, by som to do slovenčiny úplne preložil, skladateľ. No, není skladateľ, on je písač textov. To je veľmi slovenský, som to povedala. Áno, ale on je že aj skladateľ, že hudobnícky, vieš, že tak celkovo, že songwriter a celý ten tým ľudí, čo na tom robili od Randyho Gnepu, ktorý robil vlastne produkciu, že proste to bolo, že strašne catchy, super tým ľudí, ktorý vo mňa veril, lebo kebyže mi Tommy nedá vtedy šancu, a ja to dodnes hovorím, že som mu za to najviac vďačná a najviac ho za to zbožňujem ako človeka, ja s ním mám výborný vzťah, doteraz mám rada a budem to spomínať v každom jednom rozhovore. Dobre. Že za to, kde som, vďačí z veľkej časti aj Tommy. Čiže tých Tomášov tak ťa nejak ja smerujú, mám tých Tomášov takých šťastných. No. Počkaj, len som sa chcela pýtať, že tvoj frajer sa ako volá? Martin. Dobre, tak poďme ďalej. Áno. Takže toto bola taká prelomovka. Čiže toto bol ten prelom, hej? A tam si podľa mňa našla zase tú chuť, že tvoriť a robiť tie veci, že? Áno, tam som aj dala vlastne výpoveď z roboty, lebo nevedela som aj tvoriť, aj robiť vlastne takúto robotu, lebo ťa to proste užiera a tvoju umeleckú stránku to nepustí ďalej kapacitne. Takže som išla domov, mamina s tatinom proste pomáhali, ako sa dalo. Vtedy som povedala, že prosím, že potrebujem teraz rok, aby ste ma založili a že ja to proste dám. Že ja to dám. A oni mi fakt pomohli a dávali za mňa účty. Akože ja hneď, čo som zarobila, som si zaplatila účty, domov som nakúpila, ale proste áno, mala som 21 a starali sa o mňa rodičia. Vieš čo, ale akože ja si myslím, že
to vôbec nie je problém, hlavne v tom poňatí, že ako to ty bereš, vieš, že nestarali sa o teba rodičia, lebo si doma sedela a pozerala telenovelu, vieš, že naozaj si vytvárala niečo, čo teraz má úspech a čo teraz si môžeš povedať, že ďaká Bohu, že sa to takto udialo, vieš. Áno, určite. A dobre, keď sme pri tvojich rodičoch, nebudem akože veľa rozpitvávať, ja viem, že si teda predčasom došla o maminu. Ja si to teda osobne neviem predstaviť, že čo to musí byť, ale iba jednu otázku ti k tomu dám, že máš niekedy pocit, že sa zobudíš a že si to, že vieš, keď si v tom... Že to není real? Áno. Jasné. Hej, čiže a stále. Stále, že dosť často. Dokonca sa budím niekedy a neviem, či sa ti stane, že sa zobudíš a nevieš, kde si. Áno, vieš, že tak sa ti tak spíš, že sa zobudíš a buď neviem, že na ktorej som strane postele, že som úplne taká dezorientovaná, že kde som, či som u frajera alebo doma, alebo že v hoteli, alebo že kde som. A takto sa hockedy akože zobudím dezorientovaná. Lebo ja často chodím že do Pezinka k tatinovi a potom u frajera som a teraz neviem, kde sa vždycky zobudím. To je dobré. Akože je to fajn mať hlavne, viac domov ako žiadny. Hej. No ale zobudím sa taká dezorientovaná, že tak sa tak zobudím, že aha, som u tatina, dobre, že viem. A idem do obývačky, lebo naši spali oddelené, lebo tatko chrápal, takže mamina bola v obývačke, tam mala posteľ. A niekedy tak idem automaticky do tej obývačky, že vždy, ak som stávala, tak som vedela, že tam je. A tak tam idem a proste, že taký šok dostaneš z toho, že vieš, že vlastne, že ty kokos, že není, no. Akože už je to také, že nerozplačem sa okamžite z toho, akože áno, bývajú aj také dni, nemôžem povedať, hlavne keď som sama, napríklad keď som v tom Pezinku, alebo sa nevenujem ničomu inému, zrazu tie myšlienky nábehnú, spomienky. Ale ako náhodou dostaneš takýto šok, tak to není, že reveš hneď, vieš, že začne ti skôr šrotovať hlava a ty si ho musíš proste nejak začať upratovať a nepustiť to úplne. Aby si to robilo, čo chce. Čiže je to taká celoživotná práca asi toto, že? Podľa mňa toto nikdy neprejde. Ja som sa bavila s veľa ľuďmi, ktorí došli o rodičov, či matku alebo otca. Mám aj veľmi dobrú kamarátku, ktorá takto tiež došla o tatina veľmi podobným spôsobom, ako ja o maminu. Tiež to bolo veľmi nečakané. A ona to má vlastne o 2 alebo 3 roky viac ako ja. Ako keby rozdiel medzi nimi. A stále to nemá spracované. A je to akože, akože si niekto povie, že vieš 2-3 roky, že to už je taký čas, že už to máme nejak spracované, ale to je, že nedá sa to k ničomu prirovnať. Ja som napríklad prišla, že v živote o psa, ktorého som že extrémne milovala. A niekto mi povie, že dobre prirovnať človeka ku psu. To je jedno, proste, keď niekoho miluješ, tak proste pre mňa to je že obrovská láska a to bolo pre mňa, že strašný heartbreak. Aj môj dedo, vlastne mamin tatino, bol u mňa taký, že obrovský heartbreak. To som mala, že asi 13 alebo tak. A on mi bol jak druhý otec. Jasné. Takže už aj tam som zažila, že strašnú bolesť, ale aj tak sa to nedá prirovnať k bolesti, keď stratíš rodiča. To je proste, že neopísateľná, nekonečná studnica proste bolesti. Hej, no, tak ono je to najskôr taká strašná šok, prázdnota a potom príde tá bolesť. Dobre, poďme. Ja som maminu vlastne spomenula len kvôli tomu, lebo viem, že proste, aký ste mali úžasný vzťah a jak ste ju milovala, takže myslím si, že si zaslúži, aby tu bola spomenutá. Určite. Takže takto. No a poďme teraz k takému veselšiemu. No, počujem. Kedy si sa prvýkrát strašne opila? Tak to neviem, či môžem povedať. Sledujú to mladí ľudia? Nie. Máš to od 18 rokov? Nie. Nikdy si zo mňa neberte príklad. Áno. Ja to chcem iba, aby ste vedeli, že takto to nemá byť. Neberte si zo mňa, prosím, príklad. Mala som 13 rokov. Ja si dám kolu. Vôbec sa na to není hrdá. Ale prosím ťa. Ale tak vieš, že keď ja som teraz proste už dospelý človek, hej? No, tak môžeme si povedať, že už som není ani tínedžer, ani som není ako keby, že úplne grown as woman. Áno. Hej, že som dospelá žena. A viem sa na to pozrieť z hľadiska, že ja mám vek na to, že by som teoreticky mohla mať dieťa, hej? Ešte ho neplánujem, ale áno, moje spolužečky majú proste už dospelé deti. 10-11 ročné niektoré. A kebyže moje dieťa v 13, alebo teda tie deti, ktoré poznám, alebo sú dokonca moji fanúšici, že si viem predstaviť, že by som ich teraz videla vonku, spitých pod obraz. Ne, že by som to odsúdila, to vôbec. Bola som taká istá. Úplne chápem, čím prechádzajú prvé spoznávania vecí, blablabla. Úplne tomu rozumiem, ale je to také, že mne je to ľúto. Jasné. A viem, prečo toto decko robí. A viem, prečo som to robila ja, lebo som proste chcela pozornosť. Hej. Veľa detí to nerobilo. Ja som to robila, lebo som proste potrebovala skúmať veci. Nemala som asi dostatok pozornosti. Naši sa vtedy rozvádzali.
naši boli rozvedení totižto, akože žili spolu vlastne do poslednej chvíle, tak sa to nejak utriaslo, ale akože prešli sme si obdobím, kedy sa rozvádzali. To je asi v každom vzťahu, si myslím. A myslím si, že tie deti proste len bažia po láske a proste pozornosti. Ono sa niekedy veľmi podceňuje, že však veď to, že objímaš dieťa alebo sa ho spýtaš, aký mal deň s takým tým prejavom lásky, ale ja si myslím, že najväčší prejav lásky pre dieťa je to, že ho počúvaš, čo ti hovorí. Určite. Čo v dnešnej dobe je strašne ťažké tým všetkým, aké ataky zvonku dostávame, Určite. koľko rodičia musia proste makať. Čiže no ja to hovorím preto, že môj syn bude mať za chvíľku 13 a viem si predstaviť, že by sa opil, hej, ale on si nevie predstaviť, čo by som mu spravila. takže akože aj u nás sa snažili s tým niečo ale robiť, jasné, vieš, že akože to nehovorím teda, že od 13 som bola, vieš, že alkačka, ale v 13 som bola v Chorvátsku, išla som proste na výlet, teda na tábor, to sa chodilo, vieš, na také tábory. A boli tam dospelší proste chlapci, ktorým som sa chcela zapáčiť, lebo však 13-ročná dievča, tak mi dali fľašu, no tak som sa opila. Ja som takto fajčiť začala. Odtedy nepijem hrušku. Proste, Aj v 13 som inak aj fajčiť začala. Tiež to nie, že som začala fajčiť. Začala som fajčiť, no tiež skoro, ale akože v 15. Aj s tým alkoholom to tak bolo, že 15, prvé dospievanie, party. Vtedy to bolo tak úplne prirodzené. Stále je to vlastne na Slovensku veľmi prirodzené, že ideš von, musíš sa proste spiť pod obraz Boží. Ja som s tým prestala, som s tým mala problém, takže... Našťastie som človek, ktorý si môže dať alkohol, že nebola som alkoholik. Veľakrát to bolo tak podané aj v článkoch, trošku vytrhnuté z kontextu, že som alkoholička, alebo teda, že bola som alkoholička. To by som úplne nenazvala sa, ale mala som problém s alkoholom. Lebo ak si alkoholik a prestaneš piť, tak si proste abstinent. A ten abstinent musíš byť do konca života. Inak to proste sa nedá inak. Nemôžeš byť, že alkoholik, ktorý na chvíľku prestane piť. Začneš piť a si znovu alkoholik. Jasne. Ja som nebola ten typ, že som sa triasla, keď som si nedala alkohol. Ale keby s tým neprestanem v tej dobe, tak by som sa tam dostala a mala by som s tým extrémny problém. Už vtedy bol problém s tým prestať, lebo som to mala rada. No jasné, lebo ťa to si mohla utiec, vieš. Presne. A proste... našťastie došli úzkosti. Našťastie mi to robilo ešte horšie na tej úzkosti. A našťastie som mala toľko rozumu a seba zaprenie, že som povedala, že OK, zaprem sa a nebudem. A ja som si robila také šoky, že nezostala som doma. Ja som išla na party. Aby som sa naučila. Vieš, pani je masochistka. Tak vieš, kebyže sa na pol roka odstrihnem a zrazu idem na party, to by som len videla. Jasné. Čo by som začala robiť. Vieš, že ja som si to normálne odsrala na tej party, zubami, nechtami, všetci ma tam, najhoršie na Slovensku, vieš, že daj si, však iba jeden, čo si, chorá si, čo ti je. A ja, že ja proste nepijem, že ja som povedala stále, že si neviem proste teraz, že zdravý životný štýl, že chcem sa dať dokopy, že a stále som si hovorila, že nie to nastalo, že proste si chcem čeknúť, že koľko viem bez toho vydržať. A pre mňa bola hlavná otázka, čo sa pýtam každého, keď mi niekto povie, že či náhodou nemá problém, bo však všetci ma pýtajú, keď vedia, že ja som s tým mala. Jasné. Tak sa ho spýtam, že vieš si predstaviť, že si odteraz tú látku už v živote nedáš? Je to úplne hoc, čo to je. Alkohol, tráva, rôzne iné substancie. Keď sa ma niekto opýta, že či môže mať problém, tak sa spýtam, že OK, predstav si, že odteraz si to už nikdy nedáš. Že je to pre teba reálna informácia a veľa ľudí mi povie, že nie. No pre mňa napríklad reálna informácia, že už by som si nikdy nedala alkohol alebo víno, alebo tak. Jasné, že by to bolo ťažké, lebo to víno je také, že máš to veľakrát spojené. Jasné, ale áno, je to taká akože taká scary otázka, lebo tým, si povieš, akože že dobre, fúha, prežiješ bez toho. Ale niekto ti povie, že nie. Vieš čo, myslím, že niekto si, že fú, okamžite povie, že fú, že vôbec. Čo by som robil v sobotu? A vieš, že... Prevliekal periny. Dáš si alkodrink. Vieš, že veľa ľudí to má iba takú barličku, že sa hanbia baviť na triezvo, ale oni by sa vedeli baviť, lebo ja som to zistila sama na sebe, že ja som si myslela, že sa neviem baviť bez alkoholu, že som, neviem, nezabavná, trápna, blablabla, ale to bola moja barlička, že ak by som náhodou bola trápna alebo niečo, tak poviem, že fú, som bola spýta, že... Hej, jasné, a pritom, akože jolo, je mi úplne jedno, čo si kto o mne myslí. Jasné. Ja sa začnem točiť na hlave triezva proste, keď sa mi chce, hej. Viem. Takže je to strašne oslobodzujúce a to teraz nechcem byť nejaký... Mentor? Akože, áno, mentor, píte, robte, čo chcete, nejdem vás to podporovať, ale ani odhovárať. Je to úplne každého vec. Ja si drink dám, som s tým v pohode, ale som v pohode, keď si ho rok, 2 nedám. Jasné. Nič mi to nerobí, dokonca viem ísť na dovolenku, čo mám ja spojené také, že drinky. Jasné, hej, pláž. Ale viem ísť, áno, presne, že viem ísť na dovolenku, s veľa ľudí mám takých, ktorí nepijú, lebo mali problémy, alebo mali s niečím iným problémy, boli na liečeniach, úplne, že kamarátov a nechcem ich proste štengrovať, tak som taká, že si nedám. Proste, jasné, vie, že jasné.
Čiže nemáš, akože ja si myslím, že veľmi pekne. No a viackrát sme sa tu otočili okolo téma úzkosť, kde sme teda obidve veľmi dobre doma. Môžeme si tu rozprávať. Počkaj, ukáž to, čo máš. Sieťočku. Aha. To ja by som tak hola už neukazovala, ako priberám za antikoncepcie trošku. No. No, vytúčajú tu také, vieš, veci, ktoré by tu úplne nemali byť. Tak, vieš čo, poznám to, áno. Dobre, poďme k tým úzkostiam, že pamätáš si ten prvý atak? Jasné. No a to bolo kedy? Vôbec. To bolo... Mala som 17. To bolo po Superstar? Áno, bolo to po Superstar. Tam to presne začalo. Ja som mala vlastne prvú úzkosť som mala, keď som mala asi 2 roky, alebo 3, to si pamätám, keď som sa zobudila v noci. A dodnes mám tú spomienku, lebo traumatické spomienky si pamätáš ešte jak dieťa. A tu mám veľmi dobre uchované, jak som bola v postielke a bola tma. A naši iba odbehli susedia a mne to mama potom vysvetľovala, že jak si to môžem pamätať, že že to nebola, že noc, že to bolo zima, 5 že hodín, bolo zatiahnuté, jasné. A ja som sa ale zobudila, ale že strašná úzkosť. A to nevieš, jak decko. No tak hlavne dvojročné decko si neuvedomíš. Veľakrát ako dospelý nevieš, že máš úzkosť, vieš. Ja som si to uvedomila až potom. Došla Superstar, vyhodenie, blablabla, 4 hodiny ráno v metre s taškami. A strašne mi došlo zle. A strašný, ja som sa tam zrútila, plač. Chvála Bohu, lebo keby to držím, tak ešte horšie. Asi by si zle dopadla, no. Takže tá úzkosť bola veľmi krátka na to, aby som si uvedomila, že to bola opäť úzkosť. Potom som to nejak tak akože potláčala celé, vieš, vybodla som sa na spev. Jediné, čo bolo, že som mala ešte kapelu, s ktorou sme mali dohodnuté koncerty. Tak sme ešte tak akože niečo pohrávali. A jeden víkend sme hrali, že 2 dní po sebe. Tak, akože Pezinské, okolie, Hody, nejaké také menšie diskotéky. A ja som ešte vtedy pila. A aj hocčo iné. Akože ne, že úplne hocčo, ale chápem, jasné. Skúšala som, takže došli aj rôzne fajčiace veci. Áno. A... No mi nenapadne si prešla okolo toho, pokračuj. Áno. No, nebudeme to tu akože áno, jasné, nie. popularizovať vôbec. Poskúšala som teda aj toto. A mala som obdobie teda, že som si išla nejaký čas takéto veci a došli tieto 2 dní. Ja som málo spala, veľa som pila, veľa som teda aj si dávala iné veci. Zelených rastlín. Áno. Hrášok, fazulky a tak. No, každopádne mi to neurobilo vôbec dobre, ale nie, že vtedy. Až vlastne na druhý deň. Keď bolo, keď si sa ukludnila. Som sa ukludnila, tak večer mi začala trpnúť celá ľavá strana tela. A že nedošla ani úzkosť hneď. Mne proste začalo trpnúť telo. Čiže už to prešlo do fyzického. A ja, že čo to je teraz, vieš, ja v strese. Teraz, že čo? Mám povedať akože našim. A vieš, že ľavá strana tela proste, že infarkt. Srdce, infarkt, a teraz ja, že čo som si porobila, že či naozaj nemôžem mať infarkt, hej, že nikdy nevieš. Áno, a to už tá myšlienka sa zaciklí. A už sme išli. A tak som išla za mamou, že mi trpne telo. A ona, že jak mi trpne telo. Tak sme to vysvetľovala, no len ono sa to začalo tak stupňovať, že ja som prestala cítiť úplne ruku. Ale že celú ľavú, že noha akože trpla, ale že ruka, že nič. Normálne, že nič. Tak sa volala sanitka. A ja dovtedy sa mi začali odpájať normálne, že takto veci, že mama na mňa rozprávala, netušila som čo. Vôbec pamätám, že som mala na zemi Adidas kabelku, tak som ju pozerala. To logo ma normálne, že ukľudňovalo. Jediná vec, ktorá ma proste fokusla, bola tie pásiky. 3 pásiky, áno. Takto som na to pozerala. Vyzerala som potom jak totálny psychopat. Naši sa museli podľa mňa vtedy, že zblázniť zo mňa. Predstav, že vidíš svoje decka, kto to robí. Vieš čo, ja som zažila toto isté a moji rodičia tiež sa na mňa pozerali a nevedeli. Ja som ležala na zemi, mama si na zem láhla vedľa mňa, ja iba jak taký autista malý. Lebo ja som si zase nehovorila, že ja som mala mozgovú porážku, aby si vedela, vieš. No, jedno alebo druhé. No, ale ja už som aj na toto zabudla potom, že infarkt. Už len ten stav ostal. Strašne mi tlklo srdce, nevedela som sa nadýchnúť. Teraz točaky hlavy, fleše, všetko sa mi tam točilo. Ja, že fúha. Nerozumela som, čo mi mama hovorí. Nevedela som odpovedať. A mama, že aspoň mi kývaj hlavou, že si v pohode dýchaš a ja, že... Nevedela som, že nič. Tak došla sanitka, zobrali mi že všetky funkcie, EKGčka, blabla, oči pozreli, nie. Tak sa ma pýtali, či som požila nejaké látky, tak som hovorila, že áno, ale teda, že bolo to 2 dní dozadu a že nebolo to teda nič extrémne, hej. Jasné. Tak on povedal, že jasné a tak ma skontrolovali, že všetko v poriadku, trošku zvýšený tlak. Že je to panický atak. A ja, že čo je panický atak? Ja som mala 17 rokov. To proste 11 rokov dozadu sa neriešilo. Jasné. Že čo to vôbec je. Moja mama tam zostala stáť a si myslela, že som na psychiatriu. Hotovo, schizofrénia, že som sa zbláznila. Áno. A tak mi to vysvetlilo, že či nemáme doma nejaký akože ukludňovák a tatino mal niečo také ešte, že od doktora neviem niečo. Tak mi dávali.
na druhý deň lepšie, no len ja som si myslela, že to prejde. Nie. Lenže mne sa spustil taký panický atak, že sa mi automaticky spustili mechanické úzkosti, že už neboli, že niečím ako keby vyprovokované. Áno, už to len prišlo. Ja som sa proste zobudila a hovorím, že ježiš, konečne vlastne ten stav akože prešiel po včerajšku. 2 sekundy. 2 sekundy som bola, že a zrazu, že a normálne som sa zviezla po kolotoči dole. Hej. A znovu ten istý stav, tak som strašné reví. Volala som máme do roboty, lebo však bol pondelok. Tak reví, že čo mám robiť, tak jej kolegyňa našťastie, takže mala s tým skúsenosť, že ona mala úzkosti a že jej to teda príde, že by to mohlo byť ono, že má psychiatra, ktorý s tým má skúsenosti, že nech tam idem. Tak som tam išla a potvrdil mi teda, že panickú poruchu, úzkostnú poruchu a už potom sa mi tam nabalovali depresie, blablabla, lebo ja som prestala chodiť do školy, lebo ja som mala tak silnú tú úzkostnú poruchu, ktorá sa mi vždy prekopila do paniky. Jasné. Že ja som nemohla chodiť do školy, našťastie som mala individuálko potom. To už sa prelinalo aj s For Someone, to bolo všetko tak cez seba strašne veľa. Že mala som individuálko teda, nemusela som chodiť každý deň do školy, takže aj učiteľky vedeli, že som chodila teda na testy, lebo ja som sedela v škole, keď som chcela a mala som čas. A len tak random ma odpojilo, nerozumela som, čo na mňa učiteľka hovorí, stres, panika, ja som myslela, že vyskočím z okna. Hej. Takže toto som odpojila, nasadila antidepresíva, s ktorým som sa najviac bránila. A ja som sa im bránila strašne. Ale teda doktor mi hovoril, že ako náhle sa budem cítiť na vysadenie, že on by mi to nemal hovoriť teda, ale že ja som sa tak tomu bránila, tým povedal, že ako náhle sa ja budem na to cítiť, že to je lepšie, on bude len rád, ak to budeme pomaly vysadzať, takže s tým ma upokojil. Brala som to pol roka, dala som sa do takého že stavu, že už som vedela chodiť von, ako keby aspoň niekam, lebo nemohla som ísť do priestorov, kde je veľa ľudí, alebo ani do autobusu, to ja som vyskakovala po ceste, že tam sa to začalo zmenšovať a že nič, odchádzame. Takže také tie prvotné inputy, že môžem sa ísť prejsť v Pezinku do mesta, môžem ísť do kaviárne s 2 ľuďmi. A tak sa mi to začalo zlepšovať, už som aj do školy začala pomaly chodiť. A tak som ho poprosila, či to mi vieme vysádzať, lebo ja som mala, že 3 liekov, ako keby ráno, večer antidepresívum. A cez deň som mala taký nejaký, ja som to nazvala dorovnávak, ale to bol asi nejaký serotoninový. Asi na pocit šťastia. Áno, neviem povedať, čo to bolo, ale taká malá tabletka. No, anyway, som ho poprosila teda, či to môžeme vysadzať a on, že jasné, ale že teda zvýšime návštevy u ňoho, aby si ma sledoval, ako sa správam, lebo po telefóne to on nezistí. Hej. Takže som zvýšila návštevy a veľmi, veľmi, veľmi pomaly sme to vysadzali, že polku tabletky, 1 tabletku večer. Išla som spať, lepšie mi to bolo ako cez deň. Jasno. A zostala mi tá 1 tabletka veľmi dlho, že som mala jak takú barličku. A potom som mu nosila, že raz za týždeň som si ju dala. Opäť som to tak akože fakt veľmi, veľmi pomaly vysadzala, aby to telo na to zvyklo, že už to nepotrebuje. A keď som to vysadila, tak som ešte rok mala v peňaženke stále to antidepresívum, že ak by náhodou došlo niečo, čo nezvládnem, tak si to mám. máš. Ale ono je to podľa mňa človek, keď má takúto istotu, ja to mám, že keď sa opiem, tak nie je vždy zlé navracanie. Ježiš, áno. Ale ja vždy musím mať vedľa seba vedro. Pre mňa je to istota, že je tam to vedro. A je ti lepšie. A je mi lepšie. Ja som to mala celý život. Proste, len keď tam není, tak nie je proste hrozne zle. Ale je tam to vedro, ja viem, že je tam a je to v poriadku. Áno. Dobre, povedali sme možno viac, jak sme chceli teraz. Tak sa zostrihama však. Nie, nestrihame. Ale ešte by ma zaujímala jedna vec vlastne, že ja osobne teda mám tiež tieto stavy za sebou a proste takisto sa liečím aj tieto veci. A ako na teba vplyvala korona? Aj dobre, aj zle. Najprv to bolo také, že ja som si to najprv že veľmi užívala. Nemyslím, aj ja nemyslím ten vírus, to vôbec, aby to zase niekto nevytrhol z kontextu. Absolútne nemyslím tak. Ja myslím, že ja som bola, že veľmi antikorona, že všetky tieto opatrenia, najprv som bola taká, že áno, strašne rúška, strašne sa zlakla, predsa to niečo nové, strašne sa bála rúška, všetci nosiť, blablabla. Potom mi preplo z toho, lebo proste každý extrém ťa donúti ísť do druhého extrému, preplo mi z toho, všetky opatrenia som neznašala. Ako náhle sa dalo ísť niekam bez rúška, okamžite som išla, proste, že hoď čo mi to robilo, že mňa to hádzalo z jedného extrému do druhého. Ale na začiatku som si to teda užívala, lebo strašne som bola rada, že moja mama je doma. Lebo najprv to bolo také, že oni nejak ešte chodili do roboty, ako keby tie, že nie s klientami. Ale akože robiť tie veci. Áno, oni tam upratovali šrobiky, ona bola vedúca v železiarstve, tak si robili inventúry a mali ako keby i shop v podstate, že okienko, vydajné.
Čiže home office v kancelárii. Áno, ale tatino bol doma už hneď, však oni robia proste vodu, kúrenie, vieš, čiže oni nemohli teraz chodiť po domoch opravovať a kotle robiť, to sa proste nedalo. To bolo úplne striktne zakázané, takže on bol doma, to som bola rada. A mamina tak mesiac, dva ešte akože chodila do roboty, takže som bola vystrašená. Že aby neochorela. Presne, ale však nevedel si. Ale potom, ako ich teda poslali domov, tak som bola taká, že som si strašne užívala ten čas, vieš, ktorý som lietala po vonku predtým. Akože som vždy milovala rodinu, ale musím povedať, že úplne som sa im nevenovala, vieš, že... To je normálne, hlavne keď si mladý, vieš, proste, čo tí starí trápni rodičia. A potom... Akože by sme mali vždy dobrý vzťah, ale aj tak to bolo také, vieš, že radšej ideš za kamarátmi, ako proste sedieť doma. A teraz si nemohol ísť. Vieš, že... Takže ja som naozaj sedela v tej obývačke s mamou, s tatkom a mne bolo strašne príjemné, že sme tam len sedeli a pozerali telku, ani sme sa nemuseli baviť, lebo však už sa ani nemal o čom. Po tom čase už naozaj. Už ste super liezli na nervy, furt niekto niečo chcel, ale bolo to strašne príjemné, že som proste, vlastne chvála Bohu, že sa niečo také stalo, lebo som mala čas tráviť s mamou tie roky predtým. Hej, že si to vlastne teraz uvedomuješ, že si za to vďačná. Jasné. Ale teda čo sa mi dialo počas korony, áno, došli potom aj úzkosti, lebo mne sa zrušilo turné. Ja som mala mať prvé veľké turné, ktoré reálne sa predávalo. Vieš, že ja som vlastne vydala album predtým, EPčko teda, také väčšie. A my sme mali vlastne už túr zabukovanú, plagáty vonku, ľudia, však aj Domča tam mala byť. My sme sa všetci na to tešili, lebo predtým bola Domčina túra, presne mi povedal, že na mojej túr si zopakujeme proste celý tento krúžok náš detský. A že spravíme si strašnú srandu. Všetko bolo vyhodené, lístky sa predávali, lockdown. A mňa to že strašne zničilo. A stále som mala tú nádej, že keď sa to presunie o 3 mesiace opäť. A už boli rok a ja, že no už to nič. Už 2, 3, tak... A došli úzkosti. Hej. Už som bola moc dlho zavretá a potom došla rebelia a behanie po vonku. A ty si taký rebel. Ako v čom? Akože ja som... Všetci sa mne myslia, alebo takí ľudia, čo ma nepoznajú, že som taká, že arogantná, nepríjemná. Ježiš. Okay. Len kamarátky, no. Že som proste, ja tak pôsobím, ale to je môj obranný mechanizmus tým, že ja sa veľa bojím a mám aj problémy so sebavedomím, tak to je proste môj poker face. Áno. Že ja idem a tí ľudia si na teba nedovolia, ale nerobím to na schvál, že teraz budem zahlídať. Áno. Ja proste idem. A drž si odo mňa odstup, prosím. A je mi to prirodzené. Ale ako náhle sa s niekým zakecám, tak vidíš, že som úplne normálna, totálne priblblá, úplná sedlačka. Áno. Vieš, že si myslíš, že fú, že strašne na úrovni sa hraje, že fú, ma spoznáš a že... Fú, že nie. Fakt ne. Ale ja ti úplne rozumiem, čo hovoríš, lebo ja mám vlastne, akože prvý dojem zo mňa je, že som strašne namyslená a arogantná. Ale taký odstup no, strašne. Hej, ale proste to je naozaj u mňa iba to, že strach, aby mi niekto neoblúžil, alebo aby proste sa nesklamala. Čiže úplne ti rozumiem. No a teraz prejdem ešte k téme, ako sme sa bavili, teda, že túr jedno s druhým, s tretím. Ty niečo chystáš? Nie, nechcem byť tehotná, no. Dobre. A ináč, počuj ma, 4 ľudia, čo tu boli na tomto sedačočke. Boli s deťmi? Nie, ale som sa ich na to pýtala, že ešte nie a do roka otehotneli alebo splodili. No, takže chcela som sa opýtať, že čo tvoje nové dieťa a album? No ja by som rada... Moje nové dieťa bude moje album. Tak. A rada by som s ním išla na túr, takže do roka... A do dňa. Nie, ešte nie. Rada by som sa už dočkala toho túr, ty kokso, kebyže otehotneme, nejdem na túr, tak... No tak asi by som nenadávala úplne. Ale však by si mohla ísť s bruchom na túr. Jasné, do slovenských klubov. Hej, v Čechách je aspoň zakázané fajčiť, tu nie. No. Tak... Čo ti k tomu poviem? No tak dorábam album. No. A poď mi povedať, aký ten album bude. Lebo bude iný, ako sme tu zvyknutí na albumy, čo ja viem. Áno, chcela som to také po svojom. Po tej korone som si povedala, že si budem robiť proste to, čo ja chcem a čo mne je srdcu blízke. Či to už niekto zoberie alebo nezoberie, je vlastne jedno, lebo však predtým som robila hudbu, ktorú teoreticky by mohli mať radi ľudia a nedostala som sa s ňou na túru. Jasné. Vieš. Tak som si povedala, čo keď sa to stane znovu, proste chcem mať niečo, čo mňa bude proste naozaj naplňať, s čím budem proste kvitnúť. A vrátila som sa do rokov 2000, kde som ja vlastne bola dieťa, alebo teda som začala dospievať. Tam som mala vlastne, 2004 bol single taký, kde ten rok ma dosť formoval, tam boli vlastne najväčšie hity pre mňa ako Toxic. Hej. A Aguilera vyšla so Stripped albumom, čiže Beautiful, Dirty a tieto veci. Takže tam som mala vlastne aj 9 rokov v roku 2004.
Čiže od tohto veku mňa 9 to rokov si mala v roku 2000. No, ja som 9,5. No. Ty si 9,5? No ty by si mi mala vykať, vieš? Takže môže, keď by si chcela. A môžeme začať aj s onikaním, akože kľudne. Takže takto stará nesi, hej, halo. No dobre, poď ďalej hovoriť o albume, prosím. Áno, že tam som mala vlastne 9 rokov a tam ma to nejak začalo formovať do tej puberty, potom neskôr a tam som ja tú hudbu začala tak hĺbšie vnímať. Takže som sa chcela vrátiť k tým rokom, čo ma formovali, takže som dala taký akože domáci názov albumu, že 2000s. Aj keď to nie je úplne 2000s, lebo pod tým si predstavíš proste, že Destiny's Child iba a také tie early 2000-ky. Brandy a tieto. Áno, presne. Áno, sú tam aj tieto veci, ale budú tam veci aj zo starších, alebo teda neskorších 2000-ok, ako 2012, 15, vlastne Búrka, ktorá už je vonku, je ako keby odkaz na Leonu Lewis a Skyscraper. Je to veľmi taký slaďak, že z toho obdobia. Čiže nájdu tam ľudia prierez naozaj, že celými 2000-kami od 2000 až po 2020, podľa mňa sa dostaneme. No ja sa veľmi teším na ten tvoj album, lebo ja už akože som teda počula tie pesničky a môžem teda povedať, že naozaj, že tip-top. Mne sa to veľmi páči. A dobre, a teraz ti dám otázku. To bude super zákerné, áno. A čo si nám donesla, aký darček? Žiadny. A lebo som sklerotička. Lebo som tela a už mám svoj vek a nemyslím mi to, ako by malo. A spala som 2 hodiny. Dobre, máš odpustené. Ja by som len teda chcela povedať, že Roni určite má darček. Áno, môžeme spraviť takú, že pseudofotku, že tento. A to tam bude potom? Nie. A povedz, čo teda venuješ. Venujem albumy. Neviem zase, do ktorej kamery mám pozerať. Niekam sa pozerať. Teraz budú takto prestrihy, že furt neviem, do ktorej kamery sa mám pozerať. Kúkaj na mňa. Donesem vám albumy. To som takto chcela dať takto do kamery. Daj počet kusov, aby som vedela, že koľko súťažiacich môže. No koľko ich chceš? Dám dorobiť, dolisovať. 3. 10. Tak dajme, že 5. Dobre. Tak donesem 5 albumov. A dajme, že keď budem pridávať na Instagram túto súťaž, tak dajme nejakú otázku, že na ktorú majú odpovedať ľudia. A čo by to bolo, že čo by teba zaujímalo, že čo by si chcela vedieť od našich fanúšikov, aby nám napísali do komentáru, keď budeme pridávať ten Instagram. Strašne komplikovane som túto vetu povedala. Pokračuj. Úplne teraz nerozumiem, že či sa mám ja opýtať, som si to myslela. Že či raz vypredám tú arenu, nech mi odpovedia, alebo že či to má byť otázka o mňa, aby uhádli niečo. O tebe. Dobre, takže nemajú mi predpovedať budúcnosť, hej? Ser na to. Dobre. Tak. No dajme, že ktorý bol prvý single vydaný z tohto nového albumu. Aha, dobre. To je podľa mňa také, že je to veľmi ľahko dohľadateľné, není ich veľa vonku. A ktorý bol teda môj prvý single, ktorý sa vydal z tohto albumu. A ešte k tomu môžeme napísať, že ktorý zo všetkých tvojich singlov sa im páči najviac. Jasné, akože it's up to you všetkých. It's up to me. It's up to you, áno. Dobre. Čiže majú dať 2 odpovede, áno? Áno, môžu napísať aj 2 odpovede do jedného komentáru. A vylosuješ 5 ľudí. 5. Mohlo by to aspoň 5 ľudí napísať, to by bolo akože... Akože zase hálo. Si tu povedzme, dobre? Áno. No, takže ja by som ti strašne chcela poďakovať. Ja by som sa s tebou ináč takto rozprávala ďalšie 4 hodiny, však to vieš. No však to ide na kávu. A však dojdem, veď pravidelne chodím na kávu. takže ďakujem veľmi pekne, že si prišla, že si nám doniesla darček. A... Ja som darček. Áno, ty si darček. A mňa nedostanete. No, môžeš rozprávať ďalej. Ďakujem. A ďakujem, že si tu a že si nás naplnila tým tvojim smiechom krásnym, takže ďakujem. Ja ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme, že ste si vypočuli tento podcast. Ak sa vám páčil, odoberajte nás na sociálnych sieťach a YouTube. A nezabudnite si vypočuť ďalší diel.